Kamaráti, ahoj, ja vás vítam pri novom videu a s hrdosťou vám oznamujem, že toto video je sponzorované výtvarnými potrebami. Tada, dostala som krásne akvarelky od Zdenky, chcem ich vyskúšať a takisto som dostala krásny skicár od chalanov z Mama Artu. No a je to značka Hanemühle, chcela som mu dať zabrať, že ako vlastne vydrží tie moje nánosy akvarelových farieb. A predstavte si, že vydržal a je úplne skvelý, veľmi ho odporúčam, ale hlavným protagonistom tohto videa a hlavnou hviezdou sú Zdenkine akvarely. Robí ich ručne, vyberá si farby, mieša si pigmenty a volá ich bohemské akvarelky, pretože majú rôzne odlesky, sú metalické a naozaj to hrá všetkými možnými odtieňmi, takže ja som si povedala, že idem ich vyskúšať. Dám si na papier, urobím si taký vzorkovníček odtieňov, že ako spolu ladia. No a nakoniec vlastne to nebolo len také hádzanie škvrniek na papier. Mimochodom, keby ste si to chceli vyskúšať, je to naozaj skvelé sa takto ako odviazať, že poviete si, že urobím si vzorkovník, ale nakoniec z toho nie je vzorkovník a vytvoríte z toho malé umelecké dielko. Takže ja som takisto tvorila najprv ten vzorkovník a potom teda z toho niečo vzniklo. Ja mám od Zdenky aj takú tmavomodrú, ktorú myslím som si kupovala na Vianoce, to je že Blue Gold, a potom mi ešte raz darovala také krémovitejšie akvarelky, tam je taká horčicová, žltá a neonovo-rúžová, takže ja som si to uložila do tej paletky a naozaj to skvele spolu fungovalo, ale musím sa priznať, že konkrétne v tomto obrázku ma zachránila tá modrá, pretože fakt som potrebovala dať do toho nejaký kontrast a keď už som videla, že na tom papieri niečo vzniká, tak som si povedala, že OK, tak teraz tá modrá proste, tam bude tá hlavná hviezda, aby som to oddelila od tých ostatných farieb, aby to malo hĺbku. No a tu už vidíte, že som sa chytila tej zlatej škvrny, ktorá tam vznikla a zbadala som v tom hlavičku. Takže ja som si povedala, že pôjdem týmto smerom a teda nebude to len taká skúška z Denkyných akvareliek, ale spravíme z toho nejaké výtvarné dielko. Mimochodom, akvarelky sa krásne rozpíjajú na papieri, krásne sa vpíjajú tóny z jedného do druhého, sú transparentné, môžete ich vrstviť. Mne sa to naozaj veľmi pekne darilo ťažiť z toho pigmentu čo najviac a dokonca aj keď som to nacápala na seba a nevedela som, čo idem robiť, tak v kombinácii s tou tmavou modrou, keď som potrebovala vlastne vrstviť tie odtiene, tak to veľmi krásne išlo. Takže ja som bola taká potešená, že mi to funguje a že nakoniec budem z toho môcť urobiť nejaký časozber z toho, ako som vlastne tie odtiene skúšala, ale zároveň ako sa mi podarilo vyrobiť také menšie umelecké dielko. No a chcela som vám ešte povedať, že naozaj takéto spontánne kreslenie, spontánne malovanie, spontánne tvorenie je z môjho pohľadu asi najlepšia cesta, keď nejak sa neviete odvážiť, čo tvoriť. Ako som vám povedala aj v úvode, skúste si povedať len to, že idete si skúšať farby na papier a budete tam hádzať jednu škvrnu cez druhú. Aj keby ste to nedokončili, vôbec nevadí, ale je to taká cesta sa trošku uvoľniť a rozcvičiť sa. A môžete takto skúšať aj celý jeden skicár, vôbec sa nič nestane, ale budete mať taký pocit, že nestagnujete, že proste nečakáte stále na tie témy a nečakáte, kedy tá múza vlastne príde. Takže niekedy sa stane, že ona nikdy nepríde a že práve ten skicárik, ktorý je takto pokreslený kadejakými farbami a kadejakými škvrnami, má väčšiu hodnotu, než to čakanie na tú múzu. No a ešte som vám chcela povedať k tomuto, že tá paletka týchto akvareliek je naozaj skvelá, keď sa budete chcieť hrať s odtieňami a naozaj ich vyskúšať. Krásne sa dajú medzi sebou aj miešať, ale odporúčam, aby ste si od Zdenky kúpili aj nejakú takú tmavšiu farbu, pretože ja som prišla na to, že tie metalickejšie odtiene a také tie, ktoré hádžu odlesky naozaj s tou tmavou nejakou akvarelkou, či už by to bola modrá alebo nejaká ozaj, že nie perleťová, nejaká tmavozelená, naozaj nádherne fungujú a musím to používať častejšie, aby som to tak pekne skombinovala, lebo potom ten obrázok nie je síce v jednom tóne, ale je tam jedna taká nosná farba, ktorú primiešavate a zmiešavate a naozaj to potom
potom v tej kresbe dáva taký nejaký význam a zmysel. Takže ja som veľmi spokojná s môjim výsledkom. Fakt som to nečakala, lebo ja som skôr očakávala to, že len vám ukážem, ako tie akvarelky vlastne, aké majú odtiene a ako fungujú s nejakým akvarelovým papierom. Ale prosím vás pekne, nakoniec je z tohto takýto obrázok. No a Zdenka mi písala, že sa jej ako veľmi páči, ale že nevie, či na ňu pôsobí smutne alebo veselo. Tak aby som to dovysvetľovala, na mňa ten obrázok prehovoril takým príbehom, že niekedy ideme životom a musíme mať veľa zdrojov, z ktorých čerpáme, a niekedy je to presne ako u toho dievčatka, že neviete, že či ona z toho zdroja čerpá alebo ten zdroj ničí, že niekedy je to také, že proste sme na hranici toho, že niektoré zdroje nám pomáhajú a niektoré zdroje nám škodia, a na to musíme prísť jednoducho asi na konci života, že čo bolo pre nás také, že áno, toto nás posilňovalo, a na druhej strane nie, toto už nechceme, lebo to nám škodí. To je napríklad môj workoholizmus, hej, že to je presne tá hranica, že na jednej strane mi to veľmi pomáha, ale na druhej strane viem, že mi to tak trochu škodí. Takže môj milý, toť obrázok, akvarelky sú skvelé, papier od Kačurov z Mama Artu takisto, ja vám ďakujem a končíme toto prvé sponzorované video. Ďakujem za pozornosť, majte sa pekne a skúšajte, experimentujte, tvorte, hrajte sa, robte, čo vás teší, a hľadajte zdroje, ktoré sú pre vás prospešné. Ahoj!